Vážení diváci, vítame vás na seminári Píšeš. Pre úplný umelecký zážitok vás žiadame, aby ste si vypli vaše mobilné telefóny. Vypnite si mobilné telefóny. Vypnete to už? No, že vám to trvalo. A nejedzte, a nepíte, a nekašlite. Hej, ale mladý pán v treťom, vy áno, v treťom rade to... nešpárajte si v nose. Zakázané je aj kýchať, kašľať, chrápať, prdieť, hlasne sa škrabať, hlasne dýchať, mlaskať. A ak budeme ešte niečo počuť, tak to sem potom pridám. No, tak čo? Začneme? Áno. Ajde. Dobrý večer prajem všetkým. Asi nie je veľmi tradičné, keď príde režisér pred ešte predstavením a má nejaké múdre reči, tak ja to múdre reči nebudem mať, len vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste prišli pozrieť na svoje deti. Naštudovali sme v podstate za 4 dní, sme naštudovali jednu z poviedok, ktorá tu vznikla na Píšeme pred rokom, asi, to hovorí. Snažili sme sa s deťmi spraviť z poviedky scenár, snažili sme sa nájsť na tom nejaké spoločné body z života, niečo, čo poznajú, niečo, čo im niečo pripomenie, a snažili sme sa nájsť ako treba zahrať emóciu, snažili sme sa hlavne s deťmi nájsť kamaráti. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť, však sú to vaše deti, bude, aby sa vám nepáčili. Ak sa nám stane, že niekto niečo uroble alebo zabudne, tak možno prižmúrte oči, možno jedno aj možno druhé. Každopádne veľmi sme sa snažili a musím pochváliť vaše deti. Tá práca, ktorú oni zvládli za 4 dní, ja bežne s detským súborom robím 5 mesiacov. Takže už teraz musím povedať, že trochu bolo pre nich.
Ľudia často cestujú vlakom. Odtiaľ tam, odtiaľ späť. Do severu na juh, z východu na západ. Z mesta na dedinu. Nechápem, prečo nemôžu ľudia ostať sedieť doma. Na lidi! No presne! Každý týždeň cestujem k vnučke do Pančeva. Pečiem kýchle. Odnesiem. A lebo ona nemá čas jesť, ona je lekárka. Sestre Mocovi býva v novom dome s novou ženou. Týždeň je tam a týždeň u mami. Z roboty cestujeme. Ráno po 6:00 tam a večer o 5:00 domov. 6 dní v týždni. Veru aj sobotu. A my ideme k babke. Tam budeme spať. Nepozdravili ste sa. Ahoj, papa. Moja kamarátka Tara má dnes narodeniny. A ona tam nesmie chýbať. Sme najlepšie kamarátky. Keď rozbiješ okno, tak bež ako pústa. Prečo sa trápim? Nikto to nevidí, neocení. Chcela byť slávnou herečkou a miesto toho učí hlúpe deti. Štvrták netuší, že 2x3 je 6. Myslím si, že Janko Čmelík bol youtuber. Hlúpe deti! Potrebuje si oddychnúť. Povedal je to psychiatr. Cez víkend sa dám doma dohromady. Kovačici je ticho a pokoj. Kúpi si
Ste to. Áno, to by som bola, ja som ja. Nie som to vedela. Určite ste navyknutá, že vás ľudia spoznávajú. Niekedy sa to nedá. Asi si ma s niekým plečie. Tá. Ani vlastne by nikto nenapadlo, že pocestujeme spolu. Také šťastie. Často cestujete vlakom? A svätý Jožko Kolenatý, čo je to za otrava? No, nie pravidelne, nie často, ale pravidelne. Môžem vám podať ruku? Ja som Julica, teší ma. Ja som, Ale ja predsa viem, kto ste. Vás každý pozná. Však? Však? Môžem si tu sadnúť. môžete jednu miesto. Ďakujem. A dosť. Vedľa vás sedí taká významná osoba a vy čítate knihu? Ako vás nie je hanba? Prepáčte, najskôr som vám nechcel. Tak sa druhý raz lepšie obzrite. Čo myslíte? No, myslím na to vaše povolanie. Niekedy je to veľký stres. Nalilo. Viem, na auto. Ale vy to zvládate výborne. Ako to robíte? Snažím sa. A prečo cestujete vlakom? Cestovanie auta je také samotárske. Žiadni ľudia, iba píš a rádio. Pravda. Ani nie je taká otravná, ako som si myslela. Pravda. Ale ja cestujem vlakom, pretože nemám auto. A tu je aj veselšie. Nechcem klamať, že nemá auto. Ja cestujem vlakom, lebo taktiež nemám auto. Stanica Kovačica, vystupovať. Stojíme tu iba 2 minúty.
Kto to bol? Netuším. Ale zaujímavá osoba. Dobrý deň. Je tu hej? Prosím, nech sa páči, sadnite si. Bože môj, ste to vy? Kamarátom z výtvarnej dielne, kamarátom z hudobnej dielne, kamarátom z tanečnej dielne, ktorí tu s nami začínali to predstavenie. Fotografovi, ktorí nám spravili krásny plagát, výtvarničke, ktorá na ňom spolupracovala, všetkým, ktorí nám pomohli, aby sa to predstavenie dostalo do takejto podoby. A aj keď sme tam trošku zauzeli jeden kúsok, Adam, vám to nevadilo. Ešte raz vám pekne ďakujem za pozornosť a všetkým za pomoc. Našej rozhlasovej dielne. Áno, ale nebojte sa, lebo to nie je všetko. O 21:30 budeme pokračovať a tam budete môcť počuť ďalšie naše tvorby, ale je to taký háčik. Ten obsah možno nie je vhodný pre maloletých, takže odporúčame tak 15 rokov nech. A ešte jedno pravidlo, ako vidíme niekoho s telefónom v ruke, tak si ho berieme a už bude náš. No, tak to je... Dobre, tak aj nám dajte napísať číslo potom. Dobre, tak to je všetko, tak to ešte ostatní, prosíme. Chvíľačku. Ďakujeme! Atafei Asitun.
Časť prvá. Kokos, tak toto je ten správny kút sveta. Povala s veľkým P. Žiadna sa jej nevyrovná. Viem, ešte som tu nebol. Škoda, že stričko Alfred nie je doma. Ako to? Viete, môj stričko Alfred, to vám je skvelé stvorenie. Ako? On nikdy nekričí, všetko vysvetlí a furt sa usmieva. Áno, furt je to futrák. A majster, snáď vo všetkom. No, keď som sa ho pýtal, odkiaľ to všetko vie, kútikom úst sa usmial a viete, čo mi povedal? Čo povedal? Raj má talent. Získalo so šetinami. Čudné, no. Lenže tí šetiny on naozaj má. Zdenek bude na nôžke. Takto som precestoval, hádam, celý svet. Áno, stričko mi porozprával o každej krajine. No, vidíte, takto zatočím, ťuknem prstom. Aha, toto je... No, ja ťuknem prstom a stričko sa na to pozrie, keď je tu. Takto si napraví okuliare a celkom pohotovo sype z rukáva. Kde to je a čo to je? A čo to je? C, P, D, A. No, áno, však viete, sú tam aj rieky, potom vrchy a pomedzi údolie majú tam aj krávy. Kráv som nikdy nevidela. Počujte, nedávno sme so stričkom zhotovili také lietadlo, že sme ho nevideli dostať von odtiaľto. Je takéto veľké, takéto obrovské. Také, a viete čo? Nakoniec sme museli dať dolu krídla a prácu dokončiť v záhrade. Také to bolo. Nezmestí. To. Vidíte? Aha. S krídlami to cez dvere nejde. A to sú len moje guľočky. Tie sú krásne. Pozrite sa. Túto mám najradšej. No, nie je síce najväčšia, ale rovno túto mi stričko Alfred priniesol z ďalekého mora. Vidíte, ako sa trbiece vo vnútri? Chcem sa jej dotknúť. Vtedy ma tiež naučil, ako sa s nimi hrá. Potrebujete k tomu Janku? Tu ju mám. Trochu som to vydlabal. Stričko vtedy nebol celkom nadšený, ale skvelo sme si zacvengali. To je hlavné. Dôležité sú prsty. Viete, takto rozcvičíte. A takto? Lebo potrebujete ten správny štrnk. Ja vám to ukážem. Táto cvrnkne sem. A teraz z tejto strany. Tak. Teraz druhá. Bez trička to ako si nejde.
Čo to je? To som tu ešte nevidel. Výborne. Počkaj, ešte nejaké svetlo. A tam je, tam dole. A, dobre. A ide sa do sveta. Vítajte na kozmickej lodi Aragonita. Som kapitán Mem... čo? Kapitán Menford. Ja a celá Menfordská rodina sme ochrancami vesmírnych ciest. Za to, že si mi vrátil moju loď, preveziem ťa v vesmíre. Menford veľký, Menford mladší, Menford bledý, Menford krát, Menford dlhý. Ďakujeme ti, Beatlesere. Dlhé roky sme čakali na splnenie proroctva. Zachránil si nášho Menforda a Aragonitu a preto si žiadaj, čo chceš. Vždy ti budeme na horúci. Ja chcem... Kedykoľvek. Na Mliečnú 21 rýchlosťou 302 ťah. Kapitán Menford sa vracia domov! Primadok svieraven. Ela leví! Viva! Gratadovi! Nexie! Gratadovi Igave! Vítaj doma, kapitán! Vítaj v Mliečnom kráľovstve, bytosť zeme. Kedysi sme spolu zažívali a rovnako cestovali naprieč celým kozmom. Cesty čiali krížom, krážom, vesmírom, niektoré až na zem. Všade sa dalo zájsť, až kým sa raz nestrhol strašidelný bod. Vtedy som aj ja sám prehral bitku. Neviem ako, ale ty si mi vrátil jas. Ja a naša hlavná kozmoloď Aragonita sme uviazli vo vyčínajúcich mračnách. Pohltili nás, a kým sme sa z nich dostali, bolo neskoro. Zmeravel som. Podarilo sa mi zachrániť iba vlastnú mysl. Aragonita zmenila svoj tvar a výzor a prvou otvorenou cestou nasmerovala čo najďalej od nebezpečenstva. Áno, je to úžasná loď, najlepšia, akú sme kedy mali. Na iné sme sa však vtedy už nezmohli. Nebyť teba, chlapče, ďalej zapadáme prachom. A za tento čin záchrany si zaslúžiš byť kapitánom. Je čas na oslavu a tak dvojnásobnú. Dnes oslavujeme Deň vesmíru. Iba v tento deň máme v Mliečnom kráľovstve aj hnedú farbu. Poď, zvezieme sa Maragonitom. Cesty sveta sú snad nevyspytateľné. Napokon sa ale vždy skrížia. Odvedú aj vrátia. A tak som tu. Menfordi, som na vás pyšný. Som dojatý vašou oddanosťou. Mliečne kráľovstvo ste spravovali vynikajúco. Nevideli tohto pozemšťana, sotva by sme sa dnes víchali. Ďaká Bohu je náš želiteľ znovu sami a Aragonita nás zasa ochraňuje. Preto dnes menujem túto bytosť zeme za čestného obyvateľa a kapitána Mliečného kráľovstva. Áno, si je kapitán, ale Bigberto. Hurá, hurá! Oslavujme! No toto
veď to je mlieko. A toto, veď to je čokoláda. Znala sa čokoláda, akú som kedy jedol. A ja asi som to prehnal. Tak čo? Ako sa ti u nás pozdá? Skvelé. Ešte tak vedieť, kde to presne som? Mliečne kráľovstvo ochraňuje vesmírne cesty, siaha až k zem. Nad ním a po jeho bokoch sa rozprestierajú Goldónia a Kaspisko. Kaspická ríša obklopuje Sagitáriu. Táto sa nachádza v strede nášho sveta. Jej stred je zároveň stredobodom našich ríš. My máme k Zemi najbližšie, všetci sa ale rodíme v Sagitárii. Tam vznikajú hviezdy. A kde sú? Nie, a hviezdy, kapitán. Nie sú tam hore, si medzi nimi. No jasné, nejaký čas ešte potrvá, kým si to uvedomí. Určite, pán hviezdy, kapitán. Tak, a teraz poďme medzi hviezdy. No, poďme. Goldónka? Čo to tu robí? Pán Manford, Vítaj, Goldónia. distos ferno, asimande. Zajsť sa správy, o čom to hovorí? Kapitán Manford, potrebujeme pomoc. Holbok sa prepadá. Sagitária umiera. Záhuba je pred bránou Goldónie. Kaspisko je porazené. Museli sme ustúpiť. Dlho tu nevydržíme. Neznelo to ako pozvanie na oslavu. Pripravte bojové lode. Účinkovali Jakub Tomajko, Marian Gečevský, Sofia Kurňavková, Cyril Ciganoc, Anna Povolný Stan. Zvuková produkcia Jaroslav Zima. Réžia a dramaturgia pod vedením Renaty Jurčovej a Svetlany Gaško. Vytvorila dielňa rozhlasového herectva semináru Píšeš, píšem 2025.